Milí rodičia, srdečne vás pozdravujem. Milé deti, už čoskoro sa uvidíme. Mnohí z vás už nastúpili do školy a do škôlky a človek sa cíti, ako by ani prázdniny neboli. Ako by sa všetko začínalo tam, kde sa skončilo pred 6 týždňami. A ja sa teším, že sa znovu uvidíme aj v piatok v našej slovenskej škole. Milé deti, tak ako to bolo doposiaľ vždy, nezabudnite si priniesť svoje prezúvky, takisto niečo na pitie a nejaký malý olovrant, aby sme si mohli urobiť spoločnú prestávku. Milí rodičia, máme novú povinnosť, kedy je potrebné zapísať aj dátum a menovite napísať, kto kedy zhliadol očkovací preukaz kvôli očkovaniu proti osýpkam. Preto vás prosíme, aby ste očkovacie preukazy vašich detí priniesli už tento piatok. Nebudeme z nich robiť žiadne kópie ani ukladať žiadne údaje, potrebujeme sa na nich len pozrieť a podpísať si k menu, že sme preukaz videli. Uvidíme sa v piatok o 15:30. Všetky skupiny spoločne sa stretneme na dvore za našou školou, tak ako to robíme vždy v prvý školský deň v našom polroku. Rozdelíme sa do skupín guľvočky 1, guľvočky 2 a tárajkovia. Aby sme sa zoznámili, všetci sa predstavíme si aj naše pani učiteľky, niektoré poznáte a niektoré sú nové. Teda sme dokopy len 3, ale aj tak, bude to prekvapenie. Už teraz sa na vás veľmi tešíme, počasie nám v piatok bude prijať, tak veríme, že zažijeme krásne vyučovanie u nás na záhrade. Ak máte akékoľvek otázky, sme vám samozrejme k dispozícii. Čo je potrebné ešte poznamenať? Všimli sme si, že v našom pláne na nasledujúci polrok je jedna chyba a že je tam zapísaný na miesto, je zamenený 7. a 8. november. Takže tam toto treba ešte doopraviť, preto si to prosím poznačte. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám krásny a úspešný týždeň.